Vážení priatelia, vítajte pri recepte číslo 2. Minule ste dali toľkoto lajkov, tam bolo. Nechápal som, podmienka bola toľkoto. Dali ste to, jak nič, s prehľadom. A že sa už nemôžete dočkať na druhý recept, tak tu je. No, spravíme si utopence, prosím pekne. Hej, utopence sú nakladané špekačky. Pokrm utopenci má svoj pôvod v Českej republike. Existuje niekoľko legend o vzniku tohto pokrmu. Jedna z nich je o hostinskom, ktorý hľadal spôsob, ako uchovať špekáčeky dlhšie čerstvé. Mňam, delikatesa k pivku odporúčam. Čo k tomu budeme potrebovať? Máme sol, cukor, ocot, cibule. Kto má rád cibulu, môže kľudne viac. Papriku, celé čierne korenie, celé nové korenie, bobkový list, trošku čili, mleté čierne korenie, nakladané uhorky a v neposlednej rade špekajdy. A samozrejme horčicu. Ja mám na to takú špeciálnu sklenicu, hej, takúto veľkú, zmestí sa do nej asi 8 špekačiek, ja mám 12. 10 špekačiek sa do nej zmestí. Takže si spravíme aj utopence pre nedočkavých do tejto menšej skleničky. Tam nakrájame dvoch, hej, lebo ono treba čakať týždeň, no, alebo 2 teda, mne sa nechce. No začneme tým najzložitejším, opucujeme si papriku. Give me a good old rub. Yeah, boy. To je jak riť, keby bola. No, neviem, jak sa pucuje paprika. Aha. Tu nožíky mám, áno. No, ostalo nám riť. Tu vyhodíme. I hope so. There it is, underhanded. Dáme si z toho preč ešte tieto malé biele somariny. A tu zoberiem menší nožík. Fuj, to nechceme, to je hnusné. Môžete si to tam nechať, ale ja to tam nechcem, hej. Dobre som ju nastruhal. A môžeme si ju dať na také menšie, hej, lebo to budeme dávať donútra, do tých špekačkov. Takže to môžeme na asi takéto kúsky, cca, nakrájať. Neviem koľko, 2 do 1 špekačku, cca, 1 paprika. Však viete, ako ja varím. Papričku si odložíme stranou. Tu budeme potrebovať, až keď budeme nakladať tých utopencov. Ďalej si nakrájame cibulu, hej. What the fuck? Neviem, koľko jej budem potrebovať, tak tu vám to napíšem, koľko som jej nakoniec potreboval, hej. Cibulu budeme potrebovať pri ukladaní do pohárov, takže je dobré mať jej nachystané o 1 alebo 2 naviac. Cibulku si môžete z môjho odporúčania prekrojiť na poli, potom na také velice jemné plátky nakrájať. Ideálne nejaké takéto hrubé. To bude ideálne, keď to bude. Jak štípe? Ty vole, to je štípanie. Ja som usoplený jak malá baba. Tak na ten nálev si dáme rozhoriať panvičku. Do tej malej panvičky dáme lyžičku malú celého čierneho korenia a ešte pol cca. A lyžičku a pol, to bolo tak 3/4. Lyžičku a pol. Dobre, môže byť. Nového celého korenia. Potom tam dám bobkových listov. To je 1, 2, 3, 4, boha, 5, 6. Tak plus minus, viete. No. A trošku, iba pre chuť, trošku tam dám drcené čili. Ale fakt iba len pre chuť. No, necháme si to zapnuté, necháme to trošku opražiť. A budeme to dovtedy pražiť, dokedy to nezačne voňať. Akože nie z pánvice, ale dokedy to nezačne akože tu voňať, akože do nosových, prínosových dutín, áno. Na druhú plotničku si dáme hrnček, áno, hrnček, áno. Do toho hrnčeka si dáme vodu, 750 ml. Na to množstvo, čo robím ja, hej, 750 ml vody.
750 ml vody, áno. Ocot. A octu tam pôjde 375 ml. Toto už nám rozvoniava. Vodu si dáme zohrievať. Môžeme. A prilejeme tam 375 ml octu. Vychádzame z miery liter vody a pol litra octu. No, koreničko sa nám fajnovo rozvoňalo. Celý ten obsah tej panvičky šupneme do tohto nálevu. Mňam. A ten necháme povariť tak 10 minút. No ako sa nám to lúhuje? Ja si dáme len trochu čierneho koreňa, čerstvého. To mne naučila moje žena. Moja žena. Moc dobrý. Aké sú dobré, chceš? No a zakiaľ sa nám to varí, tak si spravíme špekajdy. Isto sa pýtate, Fokus, a prečo si nešiel k mesiarovi a tam si nezobral špekačky? Špekačky si tak narichtujeme, že odstránime to črievko. To potrebujeme dať preč, hej? To nemôže tam byť, lebo potom by sa stala taká vec, že by nám tie špekačky nenasiakli, žiaden ten lak, takže to musí ísť dole, hej? No voda nám začala vrieť, ja si ju dám trošku slabšie, dám si ju tak na 7-8 a necháme ju, hej, 10 minút povariť. Skoro by som bol zabudol, chalani, lyžica a pol cukru a lyžička a pol soli. Ty vole, to keby som zabudol. Ozaj, ináč špekačky máme hotové, hej, sme ich takto spravili. Nedalo sa to moc, jedna bola hnusná, neviem čo sa jej stalo, takže ich len 11, no čo narobíme? Na zdraví, krasavico. Mňam, chceš okoštovať? No zatiaľ čo sa nám to varí, tak si zoberieme jednu špajdličku a každú špekajdu si párkrát napicháme. Robíme to preto, lebo potom nám lepšie nasaje tú šťavu. To bude dobrota. Potom si každú špekajdu rozdelíme na polovičku. Respektíve takmer na polovičku. Nechceme ju dokrojiť úplne. Chceme, aby sa nám takto pekne otvorila, hej? 10 minút to máme povarené, tak to odstavím z plotničky a nechám to vychladnúť. Tým pádom tu máme všetko narichtované. No, začneme tým, si otvoríme horčicu, okoštujeme, či je dobrá. Dobrá. Namočíme trochu horčice a šupneme ju na tú špekajdu. Takto, bohate stačí. Potom zoberieme trošku čierneho korenia a nasypeme ho na vrch. Takto bohate stačí. Potom zoberieme cibulku, dáme donútra, podľa chuti, a tak aby sme to vedeli zavrieť. Papričku, ja dám dve, jedna, druhá. Napcháme to donútra. Chalani, ešte aj uhorky, že vraj. Tam majú ísť na štvrtinky. Vybaveno. Uhorečka, paprička, cibulka, no a už to nezavriem. A skrz to celé šupnem, jak sa to volá, špáratko. No, utopenec naložený, krásny. A to spravíme so všetkými. No takto vyzerajú naložené, teda napchaté špekačky a my môžeme začať ukladať. Takže, zaberiem si veľkú sklenicu, na spodek si dám cibulu. Tak, plus mínus. Ja mám rád veľa cibule, takže si jedám tam tak trošku akože solídne. Na to si dám uharečky a papriku. Tak, utlačím to trochu. Tam, kde ešte voľno popridávam ostatok. A potom tam začnem ukladať tie špekajdy, hej. Ja ich dávam do tejto skleničky, tak na stojáka, vedľa seba. Ideálne si nakloniť, áno, skoro som na to prišiel. Otázka za milión. Kolik sa mi vejde špekáčku do týhle sklenice? Tuto, čo mi poostávali také miesta na okolo voľné, tak tam natlačím onu. Tam dám papriku zase. Hop. Tam dám papriku, cibulu, hej, to bude paráda. No, na druhé patro zase cibulka, paprička a uharečky. A podávam tam zvyšok. To už sa tam pekne utlačí.
Jedna, druhá. No a navrch dám už len cibulku. Koľko sa vejde, toľko sa vejde. A celé to, vážení priatelia, zalejem touto petelicou. Polovica išla vedľa, ale to je jedno. No, dám to až po vrch. Potom s tým trošku potrasem, aby vyšli všetky bubliny. A dám tam trošku ešte toho korenia na vrch úplne. To sa tam bude fajnovo. Počas toho, jak sa to bude skladovať v chladničke, tak to tam fajnovo vypustí všetky tie aromatikus. No a nakoniec ostáva už len krásnych utopencov zavrieť. Trošku vyteče, to nevadí. No boha. No, nakoniec zostáva už len zavrieť. No, dámy a páni, tuto máme našich krásnych utopencov, ktorých necháme vylúhovať. Počkaj. Viete, čo je ešte dobrý nápad? Ešte to pošejkovať, keď to máte v ruke. Necháme tak 2 týždne odpočívať v chladničke a ja sa za 2 týždne ozvem, že aké to je. No, neubehol ani týždeň, ale boli výborné, môžete mi závidieť. Fokus, ale s hajzel papírom sa utiera, riť. Hej, tak poď sem. No takto boli, vážení priatelia, utopenci, volajte si to ako chcete, neviem, skloňovanie, ani ja. A dúfam, že vám budú koštovať, kto ich budete robiť. Minulý recept mi hodne ľudí písalo, že si robilo, ale nikto mi nenapísal, jak mu to koštovalo. Takže to sa radšej ani pýtať nebudem. Každopádne ja vám ďakujem za sledovanie, za odbery, lajky, komenty a vidíme sa pri ďalšom varení teraz dáme 40 lajkov. Keď tu bude 40 lajkov, tak dáme ďalšie varenie. Takže jo, dík za sledovanie a čus.